Po vyše mesačnej prestávke a majstrovstvách sveta v Španielsku sa opäť naplno rozbehla Molliga hádzanárok. V stredu odštartoval 13. kolo súboj domácej Stúpavy s vicemajstrom z Dunajskej Stredy. Nováčik využil zimnú prestávku na zlepšovanie jednotlivých herných činností, naberanie kondície a zápas odštartoval s chuťou. Úvodných 15 minút držal s favoritom krok, no postupne sa zásluhou nepresností a technických chýb domácich hráčok dostával dac do neustále vyššieho náskoku, ktorý si vytváral najmä gólmi z rýchlych kontier. Do polčasu natiahli z verenky Viktora Debreho, ktorý dal príležitosť najmä hráčkam druhého sledu, svoje vedenie na 10 gólov. Po zmene strán pokračovali Dunajsko-Strečanky v nastúpenom trende zásluhou 6-gólovej šnúry v 46. minúte, vyšperkovali náskok na 32-13 a v závere už žiadne prekvapenie na svoj úkor nepripustili. Dac triumfoval na palubovke Nováčika suverene 34-16 a bodovo sa dotiahol na druhý most, ktorý však mal zápas k dobru. V rýchlych protiútokoch sa strelecky darilo najmä krídelničkám 6-gólovej Kate Juhoš, Monika Penzeš dala o gól menej. Rovnako 5 presných zásahov nasúkala do stupavskej siete Natália Németová. Domáce ťahala autorka 4 úspešných sedmičiek Adela Horvátová, po 3 góly zaznamenali Aneta Švarcová a Paula Bahorecová. Dunajská Streda figuruje na 3. priečke tabuľky, ktorú Stupava uzatvára. Na lavičke Slavie prišlo počas prestávky k zmene. Slovenského kormidelníka Františka Urbana nahradil Jan Salač a ten v šali zažil neúspešnú premiéru na lavičke pražského tímu. Zverenky Petra Pčolu totiž vleteli do domáceho súboja ako výchor. Hostky otvorili svoj strelecký účet až na začiatku 4. minúty za stavu 2-0, no po ďalších 2 presných zásahoch bolo o 3 minúty neskôr vyrovnané. Vyrovnaný stav svietil na ukazovateli skóre aj v 12. minúte a aj v ďalšom priebehu sa týmy ťahali na tesno, hoci si domáce udržiavali tesný náskok. Do šatní odchádzali Šalianky s dvojgólovým náskokom, keď hosťujúca Holeňáková nepremenila sedmičku. V úvode druhého polčasu skórovala Líza Šomodi zo sedmičky a ďalší presný zásah pridala z hry Lenka Ratvajská. Následná trojgólová šnúra Slavie však priblížila hostky na kontakt. Rozhodujúci náskok si Šala vypracovala 5-gólovou sériou, ktorú odštartovala na konci 46. minúty a po ktorej viedla 26-19. Slavia od tej chvíle dokázala gólovo odpovedať len sporadicky a pčolové zverenky zaslúžene triumfovali 31-24. Strelecky sa najviac darilo 6-gólovej Kataríne Počíkovej, 5 presných zásahov pridala Nikola Rácková, o jeden menej Barbora Koenigová. V červeno-bielom drese sa najviac darilo 6-gólovej Adriane Míšovej. Šala tak vstúpila do nového kalendárneho roka víťazne a pretrhla trojzápasovú sériu prehier. V tabulke preskočila práve Sláviu a patrí jej 8. priečka. Na horúcu palubovku úspešného nováčika z Kynžvartu cestoval v úvode nového roka slovenský majster z Michaloviec. Súboj nezdolaného celku na domácej pôde s nezdolaným celkom celej súťaže odštartovala Juventa lepšie. Na začiatku 9. minúty viedli zverenky Jana Beňadika, ktoré ťažili zo streleckej formy Bibiany Štefanikovej 5-2. O 2 minúty neskôr zvýšila Godečová na 7-3, no nasledujúcich 10 minút sa majster strelecky odmlčal, čo Kynžvart využil na vyrovnanie stavu. 4 minúty pred prestávkou sa domáce zásluhou Weisenbilderovej dostali do vedenia. V závere prvého dejstva si však Juventa 3 gólmi v rade zabezpečila polčasové vedenie 11-9. Michalovčankám vyšiel lepšie aj úvod druhej časti. Po presných zásahoch Mariany Rebičovej a Bibiany Štefanikovej viedli 13-10. Následne si strelecký účet otvorila aj nová posila majstra reprezentantka Kazachstanu Dana Abildová. Po jej 2 strelách za stavu 10-15 si bral slovenský tréner Kynžvartu Peter Sabatka oddychový čas. Ani ten ale ambicióznemu nováčikovi nepomohol. Juventa si náskok udržala do konca a zaslúžene triumfovala 23-18. Najviac pri chuti v tomto súboji bola pravá krídelnička Bibiana Štefaniková, autorka 7 gólov. 4 pridala pivotka Ivana Godeč. Domáci tým ťahala 4-gólová slovenská reprezentantka Anna Maria Patrnčiaková. Juventa tak ukončila víťazne prvú polovicu základnej časti, v ktorej stratila iba jediný bod. Nováčik z Kynžvartu stratil na vlastnej palubovke prvé body v sezóne. Na čele tabuľky boli v sobotu Michalovce o jediný bod pred Mostom, ktorý si poradil s Hodonínom presvedčivo 39-18. V ďalších sobotnejších dueloch 13. kola Zlín v derby porazil Porubu na jej palubovke 22-20 a Plzeň bez problémov zdolala doma poľský Choržov 31-22 a drží sa na 5. priečke.
Po nedeľnejšej dohrávke 11. kola však už Most preskočil v tabulke Juventu a stal sa novým lídrom, keď nováčikovi zo Stupavy nadelil rovnú 40 gólov. Uradujúci český majster a víťaz uplynulej sezóny MOL ligy tak využil dva víkendové súboje na palubovkách súperov, keď najprv v sobotu zdolal Hodonína, v nedeľu triumfoval v Stupave 40-14, aby sa prepracoval na čelo tabulky, no Juventa má stále zápas k dobru. Zverenky Roberta Popluhára držali s favorizovanými súperkami krok počas úvodných 20 minút. Neskôr sa však vlastnými chybami a nepresnosťami pripravovali o možnosť uhrať dobrý výsledok. A to im zachytali obe brankárky, ako Barbora Hanzalíková v prvom, tak aj Jana Mozolová v druhom polčase. Úvodné dejstvo prehrali 9-19 a v druhom polčase hostky navyšovali náskok z rýchlych protiútokov, prevažne po technických chybách domácich či nepresných prihrávkach. 3 minúty pred koncom zvýšila Adela Stříšková na 39-13 a okruhlu 40-ku zabezpečila v závere pravá krídelnička Barbora Kroftová. Najlepšími strelkyňami hostujúceho týmu boli 7-gólové Maňáková so Stříškovou. V domácom drese sa najviac darilo 3-gólovým strelkyňam Hane Galkovej a Anete Švarcovej.